Jag ska ut och mota då idag och ska börja träna operator i Gurgo. Idag prestisak operator. Asi je to nejaký hráč kopii. Dostanem tedy jednu takúto kopiu, jednu takúto a dve. Také je to. Budem ukazovať tí dve, lebo víte, jak bude každá vypadat. No, ty asi dve môžete dať tam, dozadu. A jednu môžete dať do jednej ruky. Mám ešte jednu jemenú ruku. Dostala sem, ale mám mačú práhu. Aj ty kopie. Snažil som sa to nejak urobiť, takže zlepšiť, ale ne, nešlo to. Ale je to fakt fajn figurka, svíti vedme, nejprehľadné, ak ste si mohli všimnúť. A podmaskupia to je dobré. Má plánu kúpiť si Goal z Predátora. A kúpil som od svet figurok a doví ešte co jednu recenziu. Na nejakú Predator figurku. No tak môžete dať like. No a keď dáte, bude to asi 10 lajku. No tak dám ďalší recenziu na Predator figurku. A už som robila aj fotky. A bude to ako pohode figurka. Jako, je to pohode figurka, kto ju chce. Mne ju dali svoj figurok, nedali, kúpil som ju od nich, ale oni mi ju dali na nabídku, tu tam myslím, že nezažijete. Tak vyskúšaj ešte od nich Ghost Predátora. Keď jo, tak tešte sa nejaké video ďalšie. A ešte, oni mi dali na nabídku, daj mi 20 výročí, alebo proste výročí Predátora, takého inačího. A ešte, toto mi dali na výber, asi si brato. A chcel by sa ešte z toho Predator evolúce. A vyskúšam ešte Cidantra. No by sa... Tak. Dejte 10 lajků. A keď bude 5 odberatelů, tak bude zase fajn. A čus!